chýbajú. Podrážil som tigra? Nemôžeš sa aspoň stretnúť s tou Chetwood Talbotovou. Zastupuje bohatého šejka Muhameda. Prečo by som to robil? Mám sa trepať cez celý Londýn diskutovať o nezmysle? Mám oveľa dôležitejšiu prácu, ako iste vidíš. Ale ministerstvo zahraničných vecí si žiaľ myslí, že dôležitejšie je toto. Ticho, Ogi. No. No, táto vláda dokáže iba otravovať. Jak je rozčapnutý, mamka? Doktor Jones. Mám jaha, aký ho bol rozčapnutý úplne, jak žaba. V dohľadnej dobe stretol s Chetwood Talbotovou. A to má byť rozkaz. Ale... Ako len chceš. SS. Hlúpači. Dobrý. Mamka, pozri, akí sú zlatí. Doktor Jones? Slečna Chetwood Talbotová máš. Áno, je to trochu dlhé. Prosím, hovorte mi chvíli. Veľmi ma teší. Ani ja pôjdem. Áno. Nikolaj Kalkin bude sám doma útorok o 20:30 na Jojke.